Toto je autentická prehliadka Bratislavského hradu, kde vidíme, že hlavne v letných mesiacoch mnoho turistov so záujmom si prehliada túto významnú pamiatku historickú, dominantnú Bratislavy. Naozaj za vlády Márie Terézie 1740 až 1780 sa stala nádhernou barokovou rezidenciou. Dovtedy teda hrad bol vybudovaný v gotickom slohu a prebudovaný v barokovom slohu. To, čo vidíme dnes, je impozantná baroková stavba s barokovou výzdobou, ale pôvodnou